priatelia, príjemné popoludne, príjemný podvečer. V roku 1969 bola prijatá nová ústava, tedy komunistického Československa, a verte či nie, v nej bolo napísané, že v tom Československu komunistickom má existovať ústavný súd. Bolo to tam napísané 20 rokov a 20 rokov ten ústavný súd v skutočnosti nikdy nebol zriadený. A dnes, milí priatelia, je to takisto. 8. hlava súčasnej ústavy hovorí, že je to prokuratúra na ochranu práv občanov. A v jej čele stojí generálny prokurátor. A toho generálneho prokurátora nie. A vieme, prečo ho nie. To, že ho nemenoval pán prezident republiky, to, že k tomu je ľahostajná strana Smer, to nás až tak neprekvapuje. Sú to predstavitelia, nazvime to, postkomunizmu. Ale žiada sa mi položiť pár otázok iným ústavným činiteľom. Veď nakoniec pán Čentež bol zvolený väčšinou v parlamente, väčšinou, ktorú tvoria stále strany, politické strany, ktoré sa hlasia k novembru 1989 a k jeho odkazu. Človek by tak čakal, že tu bude plno poslancov z týchto strán, ale je to úplne inak. Myslím, že poslanci parlamentu sú tu asi traja, pán Biskupič, Dostal, Petr Zajac, sú tu politici mimo parlamentných strán. Prečo je to tak? Ešte sú tu. Milí priatelia. Ešte sú tu. Pán Pecko, pán Jurinová, pozdravujeme. Ale stále je to pár jednotlivcov. A prečo je to tak? A to je hlavný problém dnešnej situácie na Slovensku. Možno by bolo dobre spýtať sa pán predseda parlamentu, pán predseda Národnej rady Slovenskej republiky, vás neuráža, že vôľa parlamentu vyjadrená ústavným aktom voľby je ignorovaná, že sa neplní, že parlament je zosmiešňovaný? Pán predseda parlamentu sa k tomuto nevyjadruje, možno by sa mohol. Pani ministerka spravodlivosti hovorí o spravodlivosti na billboardoch, ktoré sú po celom Slovensku v týchto dňoch. Hlásia sa k novembru 1989. Pani ministerka nepotrebuje pre výkon spravodlivosti, aby generálna prokuratúra fungovala v kompletnom zložení. A pri všetkej úcte, zdôrazňujem, pri všetkej úcte, pani premiérka Slovenskej republiky dneska ako zastupujúca ministerka obrany vyšetruje naozaj strašné zločiny ministra Galka a spolupracuje pritom s pánom Dobroslavom Trnkom, ktorý tiež chcel byť generálnym prokurátorom, ale slovenský parlament ho odmietol zvoliť. A tento pán sa vyjadroval dosť neslušne a nevhodne o pani premiérke. Dnes pani premiérka spolupracuje s ním a to, že pán Čentež nie je menovaný, to nikoho netrápi. A to nás veľmi mrzí. Možno by aj pán predseda SDKU mohol niečo povedať v tejto veci, keďže jeho verný poslanec, pán Janiš, si hudol v tejto personálnej otázke jedným tónom zo stranou Smer, pána Roberta Fica. Možno by sa mohol k tomu pán Zurinda tiež nejako vyjadriť. Milí priatelia, a toto je problém. Toto je problém. Nie len postkomunizmus, nie len strana Smer, ale 22 rokov od novembra sme svedkami toho, že mnohé politické strany, ktoré sa hlásia k odkazu novembra, v skutočnosti s týmto postkomunizmom nezápasia, nejdú proti nemu, ale usporiadali medzi sebou súťaž o to, kto bude viac s týmto smerom spolupracovať. A toto treba zmeniť. Toto je úloha na najbližšie dni, týždne, mesiace a toto zmeníme. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne Vladovi Pálkovi a poprosil by som Petra Zajaca.